Pripravili si projekt Mikrobitom. Ako pomôcku sme použili servomotorček a senzor vlhkosti. Projekt sme zostrojili do tvaru mobilného zariadenia s aplikáciou na meranie vlhkosti. V aplikácii sa nachádza meter vlhkosti, ktorý nám zobrazuje 3 časti. Červenú, ktorá predstavuje sucho a jej hodnota je od 0 po 399, modrú, čo je mierna vlhkosť a jej hodnota je od 400 po 699 a zelenú, ktorá nám znázorňuje vysokú vlhkosť a jej hodnota je od 699 po 1024. Keď vložíme senzor vlhkosti do suchej odtierky, sa nám zobrazí nameraná hodnota 3 a servomotorček posunie šípku do červenej časti, ktorá predstavuje sucho. Keď senzor vlhkosti položíme na mierne vlhkú pôdu, sa nám zobrazí hodnota 472 a šípka sa presunie do modrej časti, ktorá predstavuje miernu vlhkosť. Keď ju vložíme do vlhkej pôdy, sa nám zobrazí hodnota 746 a šípka sa posunie do zelenej časti.